Prepadli sme v ďalkárskom sektore, i keď bolo blízko k postupu do finále. Jana Veľďáková mala v najlepšom pokuse centimetrový prešlap, inak by to možno stačilo i na 670 cm a teda jasný postup. Takto si mohla zapísať iba hodnotu 629 a 15. miesto. Môže ma mrziť hlavne ten tretí pokus, ktorý som fakt lízla tú plastelinu a určite byl postupový. A tento pokus asi bude mať ako moju nočnú moru, lebo tréner ho má natočený a už sa na ňo teším, ako si to pozriem a budem si asi byť hlavu o stenu. Ja som sa cítila práve že perfektne a na to, že už som tú halu mala odskúšanú, dneska mi vôbec nevadila ani tá pružná podlaha, pretože pekne ma to hádzalo dopredu a vravím, škoda len toho tretieho pokusu.